Príjemný dobrý deň. Dnes sa nachádzame v preslavenom žilinskom podniku Emócia. Emócia oslavila už neuveriteľných 30 rokov. Je spojením kaviarne a taktiež umeleckého centra v Žiline. Každoročne sa tu usporiadáva projekt Maľuj podľa seba. Poďme sa teda spoločne pozrieť do pozadia tohto projektu. Projekt funguje od roku 2014. Vznikol ako príležitosť pre umelcov rôznych vekových kategórií ukázať svoju kreativitu a zhmotniť ju na plátne. Každý umelec dostane čisté, osobitné plátno, ktoré behom jedného dňa musí zamaľovať. Kreativite sa meze nekladú a umelci majú celý deň voľnú ruku. Návštevníci sa môžu zastaviť na bare, kde sa dajú zakúpiť žetóny. Tieto žetóny môžu hodiť svojim obľúbeným dielam do kelímka. Na záver večera sa žetóny spočítajú a umelci s najvyšším počtom získavajú cenu prvého, druhého a tretieho miesta. Tieto diela sú následne po určitú dobu vystavené vo vnútorných priestoroch. Každoročne sa obrazy dávajú do dražby, z ktorej si každý umelec môže odniesť finančnú odmenu. S kamarátmi chodíme na túto akciu vážne, že skoro každý rok. Má to naozaj takú svoju vlastnú atmosféru, lebo je tu úžasná nálada, je tu príjemný bar s občerstvením a hlavne to, čo je dôležité, že sa tu stretávajú strašne zaujímaví ľudia, hlavne tí umelci, ktorých môže človek spoznať a je to také veľmi intimné, keď človek priamo vidí, ako sa maľuje ten obraz, môže sa spýtať do toho otázky a je to naozaj zaujímavá akcia. A aký veľký je dopyt? Umelci sa môžu prihlásiť dobrovoľne. Prihlásiť sa môže teda ktokoľvek, stačí sledovať náš facebookový profil Emócia Gallery & Café Club. Aj takto sme spoločne nahliadli do pozadia projektu Maľuj podľa seba. Určite nie je náhoda, že práve v Emócii sa koná podujatie tak plné emócií. Z Emócie zo Žiliny, Paula Zaďková.